Viete, že ja nie som žiadny obdivovateľ prieskumov verejnej mienky, ale ak si zoberiem slovenskú prax, že ak sa objaví akýkoľvek prieskum, ktorý je negatívny k vláde, tak ho zverejňujete s veľkým nadšením. Ak sa objaví akýkoľvek prieskum, ktorý je pozitívny prospech vlády, tak ho ignorujete. Tak si dovolím začať dnešnú tlačovú konferenciu prieskumom, ktorý nerobila vláda Slovenskej republiky, ale zdrojom tohto prieskumu je Reuters. Takže začneme, dámy a páni, a postupne sa prebijeme až k hlasovaniu o dôvere, ktoré bolo vo štvrtok minulý týždeň. Reuters na základe obrovského prieskumu, ktorý realizoval, vyniesol strašidelný súd nad slovenskými médiami, pretože konštatuje, že 81% Slovákov neverí slovenským médiám. Samozrejme, môžem len zablahoželať slovenským médiám k tomuto fantastickému výsledku. Znovu pripomínam, my takéto prieskumy nerobíme, pretože my sa opierame o faktické poznanie reality, robíme obrovské množstvo stretnutí, robíme výjazdové rokovania vlád. Aj zajtra nás čaká náročné rokovanie v okrese Bardejov. Išiel by som ďalej a skonštatoval by som ďalší šialený údaj, ktorý tento prieskum zverejnil, a to je, že 47% Slovákov je alergických na správy v slovenských médiách, teda vyhýbajú sa tým správam, nechcú ich počúvať. Je zvláštne, keď som si pozeral vysvetlenia tohto strašidelného prieskumu, tak nikto nemal odvahu pomenovať pravdu. Prečo teda 81% Slovákov nedôveruje médiám? Nikto nenapísal, čo si o tom myslí a čo považuje za hlavnú príčinu, že ľudia majú takýto negatívny vzťah, pokiaľ ide o dôveryhodnosť vysielania slovenských médií. Naša odpoveď je, dámy a páni, že slovenské médiá úmyselne zamlčujú objektívne správy o Slovensku. Toto je hlavný dôvod, pre ktorý ľudia prestali veriť médiám. Jednoducho neveria im. Dajme si ruku na srdce, ako to často robím, a povedzme si, keby ľudia verili to, čo píšete o vláde a o smere Slovenská sociálna demokracia, tak musíme mať mínus 14%. To je jedna správa za druhou, len zlá a negatívna. My sme sa naučili s tým samozrejme žiť, ale jednoducho je zvláštne a treba sa nad tým zamyslieť, že napriek tomu, ako lavínu negatívnych informácií spúšťate ohľadne vlády a vládnych strán, tak stále vládne strany sú súčasťou vládnej koalície. Vládna koalícia ide ďalej, má nie veľkú, ale stabilnú väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky. Jednoducho niečo tu nehrá. Nehrá tu niečo medzi tým, čo píšete a zverejňujete, a tým, aká je realita. A je dnes úplne jasné, že ak ide o pozitívne správy, tak ich úmyselne zamlčiavate alebo ignorujete. A preto sa chcem dostať k tomu najpodstatnejšiemu, a to je hlasovanie o dôvere, o ktorú som musel požiadať v mene vlády Národnú radu Slovenskej republiky. Pričom hlavným dôvodom tohto hlasovania o dôvere bolo to, že Slovenská republika má verejný dlh 61%. Vo štvrtok, keď prebiehala diskusia v Národnej rade, som už bol popoludní v Bruseli a pýtali sa ma mnohí premiéri, lebo vedeli, sledujú veci, že prečo som požiadal na Slovensku o vyslovenie dôvery. Samozrejme vedeli, že to je spojené s verejným dlhom. Ak verejný dlh na Slovensku je veľmi solídny, je priemerný, nemá nič spoločné so žiadnym extrémom. Preto mi dovolte, aby som sa vrátil k tým údajom, ktoré ste odmietli zverejniť. Nikto z vás, vážené dámy a páni, žiadne médium nezverejnilo túto tabuľku, ktorá hovorí o všetkom. Priemer, pokiaľ ide o Európsku úniu a verejný dlh, v roku 2025 bol 82,8%. V prípade eurozóny, teda krajiny, ktoré používajú euro, je to viacej, bolo to skoro 88%. Prosím, zapamätajte si tieto čísla, alebo ste ich nezverejnili.
Lebo viete, že vám to nejde do vašej hry. Za každú cenu zverejňovať len negatívne informácie. Takže ešte raz, nech Slovensko vie. A veľmi správne sa ma pýtali premiéri, prečo preboha si požiadal o dôveru v Národnej rade, keď máte 61% dlh. Ja som odpovedal, lebo je také formálne ustanovenie ústavného zákona, my to musíme rešpektovať a k tomu ešte ústavný súd povedal, že treba takýto krok urobiť okamžite. V celej Európskej únii je priemer 82,8%. V eurozóne, teda krajiny, ktoré používajú euro, je to 88%. To nie je môj vymysel. To je oficiálny údaj. A Slovensko má 61%. Čo píšete? Rozbité verejné financie, zadlžovanie Slovenska, hrozí nám bankrot. Ja už ani neviem, možno povedať strašidelnejšie správy, hrozí nám grécka cesta a podobné nezmysly. Aj preto som považoval za dôležité dnes túto tlačovú konferenciu zvolať, lebo toto ste odmietli uverejniť. Lebo vám to jednoducho nesedí hory. Tak si teda povedzme, kto je všetko pred nami, pokiaľ ide o dlh? Nemecko? Zodpovedná, solidná krajina má vyšší verejný dlh, ako má Slovensko. Slovinsko, Maďarsko, Rakúsko 82%. Fínsko zodpovedné 89%. No a potom samozrejme prichádzajú skokani, ako je Španielsko 101%, Belgicko 108%, Francúzsko 116%, Taliansko 137%, Grécko 146%. A to sú všetko krajiny, ktoré majú euro. To sú krajiny, ktoré sú v eurozóne. A Slovensko v roku 2025 na úrovni 61%, teda máme o 21% nižší verejný dlh, ako je priemer v Európskej únii, a máme o 27% nižší verejný dlh, ako je to v prípade krajín eurozóny. A tu ešte môžeme urobiť prešničku, pretože v roku 2026 nás Poľsko predbehlo, pokiaľ ide o verejný dlh, pretože mali obrovské deficity a to im spôsobuje aj prudký nárast dlhu. Dámy a páni, o čom to preboha píšete? A vy sa čudujete, že vám nikto neverí. Toto sú údaje, ktoré potvrdzujú, že Slovensko nemá absolútne žiadny problém s verejnými financiami, ale že absolútny, pretože sme v strede tabuľky. A máme podstatne nižší dlh, ako je priemer Európskej únie.